Bazilike svätého Petra v Ríme pod Michelangelovou kopulou sa nachádza schránka, v ktorej je uchovávaný stolec svätého Petra. Podľa tradície na ňom sedával Peter apoštol, keď vyučoval vo viere a vydával svedectvo o Kristovi. Isto naša pozornosť sa neupriamuje na tento artefakt minulosti, aj keď veľmi hodnotný a vzácny, ale práve na udalosť, ktorej aktérom bol svätý Peter. A myslím, že dnešný sviatok nás pozýva opäť si pripomenúť dve hlavné stretnutia, kde stále ostáva iniciátorom Kristus. Ako sme počuli v dnešnom evanjeliu, Kristus sa svojich najbližších, tí, ktorí sú s ním, pýta, za koho ma pokladáte? Kto som pre vás? Peter jednoznačne a rýchlo odpovedá a vyznáva, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Spomíname si aj na inú udalosť. Stretnutie Krista z tváre do tváre s Petrom od srdca k srdcu. Kristus sa pýta Petra, Peter, miluješ ma? Peter tu už odpovedá miernejšie, opatrnejšie, v bázni, ale taktiež v pravde o sebe samom. A vyzná, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Nezjavilo ti to telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. Nedozvedel si sa to sám od seba, ani sám si to nepochopil, ani ti to nikto nenahovoril, nevysvetlil, ale dal ti to poznať Boh Otec, ktorý ťa prijal do svojho srdca a chce, aby si v tomto čase bol blízko pri jeho ľudu a aby si ho viedol. Cirkev totižto má svoj pôvod a zrodila sa v srdci Boha Otca. Ako hovorí list Efezanom, v Kristovi si nás predpoznal a predurčil, aby sme boli svätý a nepoškvrnený v láske. Všetci sme na ceste a sami vnímame ako tí, ktorí patria k cirkvi, že časy sa menia. Áno, aj cirkev sa premieňa. Každý z nás od narodenia rastieme, dozrievame, hľadíme na svet postupne inými očami, než tými, ako sme hľadeli, keď sme boli menší, keď sme boli deti. Časy sa menia, ale čosi sa nemení. Nemení sa to, čo zaznelo z úst Petrových, kde si na počiatku, alebo kde si na ceste, lepšie povedané. Nemení sa viera a nemení sa túžba a snaha o lepšiu, dokonalejšiu lásku. Každý z nás sme na ceste a myslím, že cirkev, ktorá žije v čase, hľadí do budúcnosti, ale taktiež v čase, ako keby ani nemala svoj koniec, ale svoje pokračovanie vo večnosti. Pretože našim cieľom nie je ani tak lepšia, dokonalejšia budúcnosť, ale stretnúť sa s Otcom skrze Krista. Byť v Bohu, hľadieť na jeho tvár. To je našim cieľom. A myslím si, že počas všetkých týchto vekov, aj v našom osobnom živote, sú tie základné body, tie stále body, ktoré sa odvolávajú na vernosť Boha, ktoré nás prevádzajú, posilňujú a ukazujú smer. Nie sme tu náhodou, nie sme výplodom osudu, ale patríme do Božích rúk a sme v Božích rukách. Budúcnosť nás otvára pre nádej. A pre nás všetkých neustále platí to dnes, ktoré nachádzame skrze milosť v Kristovi. Ostávajte
Kristovi, pokiaľ trvá to dnes, hovorí sa na istom mieste vo Svätom písme. A pre nás, ktorí máme neustále tú možnosť a príležitosť nový deň, ďalší deň prijať ako priestor čoraz viacej vrastať do Krista, stretať sa s ním, sami potom cítime, že celý náš život už potom nie je len akýmsi strádaním a putovaním do temnej budúcnosti, ale stále novou nádejou, ktorú nám dáva Kristus. Hovorí sa, že cirkev je nevestou a Kristus ženíchom. Myslím, že nevesta by sa mala stále tešiť na svojho ženícha, ale mať tú úprimnú radosť z toho, čím ju nanovo prekvapí. Pretože Kristus je ten, ktorý nám stále dáva seba samého, kdekoľvek sme. Nech nám teda ostáva viera a taktiež láska. V istej časti svätej omše sa modlíme nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A viera ohlásená, prijatá a žitá ostane vždy. Aj keď my možno už doputujeme tú svoju cestu a prínou po nás ďalší, pretože každý z nás žijeme vo viere oblaku svedkov, ako to hovorí písmo v liste Hebrejom. Teda nie sme sami. Niekto pred nami žil, veril. Teraz sme na rade my a niekto príde po nás. Prečo by sme to nezvládli? A prečo by sme Kristovi nevrastali čoraz viac skrze vieru do tej pravej lásky a nádeje?